Svätá Terézia od dieťaťa Ježiša hovorí: Ako veľmi by som chcela, aby ma ponižovali a zle so mnou zaobchádzali. Len preto, aby som sa presvedčila, či som skutočne pokorná srdcom. V utrpení Boh pretvára srdce človeka. A preto ho privádza k skúsenosti púšte, ako ju opisuje autor knihy Deuteronómium. A rozpamätúvaj sa na celú cestu, po ktorej ťa Pán, tvoj Boh, viedol 40 rokov na púšti, aby ťa pokoril, vyskúšal a spoznal, čo je v tvojom srdci. Či budeš zachovávať jeho príkazy alebo nie. Pokoril ťa a dal ti pocítiť hlad. A potom ťa krmil manou, ktorú si nepoznal ani ty, ani tvoji otcovia, aby ti ukázal, že človek nežije len z chleba, ale že človek môže byť živý zo všetkého, čo vychádza z Božích úst. Z uvedeného opisu sa dozvedáme, že hlavným autorom skúsenosti púšte je Boh, i keď samotná skúsenosť spočíva v prežívaní útrap, hladu a ľudskej biedy, ako aj doteraz neznámych situácií. A nakoniec táto špecifická forma utrpenia vedie k poznaniu tajomstiev ľudského srdca.